Takáto oranžová voda tiekla v útorok 26. januára krátko pred 3. popoludní v Račom potoku. Skutočnosť sme oznámili mestskej polícii. Hliadka prišla na miesto okamžite a odobrala vzorku vody. Vec oznámili hasičom, ktorí posunuli záležitosť civilnej obrane. Informácia skončila u Slovenskej inšpekcie životného prostredia. Dňa 27. januára inšpektori Slovenskej inšpekcie životného prostredia vykonali miestnu ohliadku na vodnom toku Račí potok v katastrálnom území mesta Handlova, okres Prievidza. Na predmetnom toku bolo pozorované červenohnedé zafarbenie vôd, pravdepodobne spôsobené únikom železitých podzemných vôd. Na to, kde sa oranžová voda nabrala, sme sa spýtali Handlovčana Ľuboša Jurkoviča, vedúceho katedry geochémie Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského. Lokalitu pozná dôverne. Je to lokalita, kde sa zvykneme zastaviť so študentami v rámci našich terénnych cvičení, ktoré chodíme po Slovensku. V lokalite, kde je skládka odpadu HATER, bola pôvodne v dávnych dobách tam, alebo stále tam je, skládka popola, kde sa vyvážal popol zo spaľovania uhlia. A potom, keď sa skončilo spracovanie, takéto spracovanie uhlia v Handlovej, sa ten kopec zakryl, prekryl sa správnym spôsobom, zaizoloval sa a ten popol teda tam je uložený. No a pravda, že ten popol obsahuje nejaké železo a v kombinácii s zrážkami sa to železo vyplavuje. No a v tomto prípade tu na tomto mieste jednom existuje aj z jednej a druhej strany okolo tejto skládky. Existujú také malé výtoky do potokov, kde sa dostáva podzemná voda alebo tá zrážková voda, ktorá pretečie cez tú masu toho popola a obohatí sa o železo, tak dostane sa do povrchovej vody, do potokov a tam sa vytvárajú také červené okre. No a tu si myslím, že pod Haterom je také jedné miesto v potoku, kde tam vyteká tak trošku robustnejšie alebo väčšie množstvo tejto priesakovej vody, ktorá je evidentne spájana len s tým popolom, to nemá so skládkou nič spoločné, to je z toho popola a tam vzniká taký veľmi pekný červený, jasný červený oker, ktorého tam je stále viac. To je v podstate materiál, ktorý vzniká tak, že voda obsahuje veľa rozpusteného železa a keď vytečie na povrch tá voda podzemná alebo podpovrchová, tak ona sa zoxiduje a vyzráža sa taký železitý oker. Tak ja si myslím, že tam niekde natiekla voda buď z nejakej drenáže alebo z nejakej cesty, keď sa topí voda a ten oker jednoducho vyplachla do toho potoka. A preto tá voda bola taká červená. Podľa Ľuboša Jurkoviča oker vyplavený do vody nebezpečný nie je. Oker samotný škodlivý nie je. Tam, my sme tam robili nejaké analýzy chemické v minulosti, to je iba zloženie čisté toho materiálu, je čisté železo a sú tam sírany, tam teda nie je nič komplikované. To sú bežné minerály a bežné časti, ktoré sa vyskytujú v prírodnom prostredí. Tieto vznikajúce okre nepredstavujú, keď neobsahujú znečistujúcu látku, treba to možno potvrdiť nejakou analýzou jednou, tak je to v podstate nie nebezpečný odpad. SIŽP predmetnú vec zatiaľ vyšetruje ako mimoriadne zhoršenie kvality vôd podľa paragrafu 41 zákona o vodách. O ďalšom priebehu vyšetrovania budeme informovať.